Posledný fašiangový podvečer pred Veľkým pôstom a konca zábav aj v Žarnovici oddelenie kultúry zorganizovalo fašiangový sprievod v maskách. Mesto Žarnovica pripravilo tradične v tomto období fašiangový sprievod, ktorý sa spája s veľkým veselím, bálmi a v podstate už je to také vyvrcholenie toho fašiangového obdobia, lebo zajtra začína Popolcová streda, a teda je Popolcová streda a bude pôst. A prechádzali sme, tentokrát bol sprievod pred kultúrneho domu do parku pri kostole a tu v parku pri kostole sme aj ostali, aby tu sa tá zábava tak rozprúdila, aby sa tu tancovalo, spievalo, čo si myslím, že sa nám aj podarilo. Celým veselým účastníkov sprevádzala kapela z Novej Bane. V sprievode bolo však len niekoľko desiatok účastníkov. Chodím každý rok na tento sprievod a už by som povedala, že sa to aj nepatrí týmto starým ženám chodiť na takýto sprievod, ale týchto mladších musíme prilákať nejako. A keď to zhodnotíte, je teraz viacej ľudí, menej ľudí, ako vnímate tú účasť na tomto sprievode? Čím ďalej, tým menej, ale snažíme sa to udržať. A čo by pomohlo podľa vás, aby chodilo viac ľudí, aby sa viac ľudí zapájalo? Nuž, myslím, že na to sú študovanejšie hlavy ako ja, ale ja si určite myslím, že Prameň každý rok chodí, takže ten nás tak udržuje. Mm-hmm. Ako by povedal pán Filan, som príjemne sklamaný z toho, že je to veľmi málo. Ale nečudujem sa, lebo je stred týždňa a hodina, keď každý chodí naspäť domov, takže není podľa mňa vhodne vybratý čas, ale našťastie sa pár ľudí dozvedelo a prišlo. Ja som prišiel kvôli tomu, že som si to chcel užiť ako fašiangi, lebo zajtra začína pôst, takže chcel som vidieť, ako to tu chodí. Ešte uvidíme dokonca. A môžem sa opýtať, čo ste za masku? Viete čo, poznáte vtip o galantnom jeleňovi? Poznam. Tak ja som galantná zebra. Ďakujem. Ja. Čo ťa podľa teba čaká tu ešte dneska? Ja neviem, ale určite nejaká zábava. A nejaké občerstvenie? No hej, to tiež. A máš tu aj nejakých kamošov so sebou? Mám. A podľa teba je tu dosť deťak, alebo by tu mohlo byť aj viacej? Dosť, mne to stačí. Tento rok sa organizátori rozhodli, že sprievod nepôjde celým mestom, ale len od kultúrneho domu na námestie do parku. Zvolili sme tento spôsob aj kvôli tomu, že vlastne tradične sa sprievodu zúčastňujú spevácka skupina Prameň a už aj pre nich je to také troška náročnejšie, ale aj pre malé detičky a sme sa tak zhodli, že asi tu, keď si lepšie potom zatancujú, že nemusíme ísť sprievodom a no, tak sme tu tentokrát rozhodli. A zábava sa v parku ozaj rozprúdila. Možno aj práve preto, že primátorka celý čas prítomným lievala. Samozrejme, ani tento rok nechýbal čaj, káva a pampúchy. No, organizátori si na tento deň nechali ešte jednu akciu. Vyhodnotenie a vyhlásenie výsledkov fotografickej súťaže. Jednalo sa o fotografickú súťaž o 4. ročník, vlastne zima v Žarnovici, ktorá bola rozdelená na 3 také kategórie. Zima očami detí, najkrajšia zimná fotografia umelecká, najkrajšia zimná fotografia amatérska a ešte bola odovzdaná špeciálna cena primátorky. Možno preto, že bola zima taká, aká bola, sa tento rok prihlásilo len 8 súťažiacich. Nič menej porota, teda facebookovskí hlasovatelia z ľudu, rozhodli. Prvé miesto v kategórii amatérska najkrajšia zimná fotografia vyhrala Jana Vavrová. Prvé miesto v kategórii umeleckej najkrajšej zimnej fotografii si odniesol Abbas Merzouk. V kategórii zima očami detí zvíťazil Šimon Koky a cenu primátorky získala tento rok Simona Dúchajová. Teraz krmím vtaky v zime a prišli tie mlynárky sikorka mlynárka do dlhého chvosta prišli a to bola pre mňa úžasná šansa. Hrám 35 rokov. To trvalo asi 30 alebo 40 raz skúšať. Potom prišla tá jedna fotka. No, tak. Ja neviem, páčili sa mi fotky, ktoré som tam videl, tak som to chcel vyskúšať raz aj ja. A rád fotografuješ? Aj hej. A čím? Telefónom, foťakom riadným? Foťakom, takým môjim starým. A ten máš odkiaľ? Dostal som ho na Vianoce. A zábava v parku pokračovala až do zotmenia. Prítomní si podali v kole primátorku a celú pol hodinu ju nepustili. Možno taká vďaka, že sa počas celej akcie s flaštičkou v ruke o nich starala.
napokon to bola ešte posledná šanca sa zabaviť pred 40-dňovým pôstom. No napriek tomu, že takéto akcie najbližší mesiac nebudú, oddelenie kultúry pripravuje aspoň športové. Najbližšie sa môžete tešiť na športové podujatie 24. februára Lopár turnaj v športovom klube v Žarnovici.